Tak pán Todt, my si asi ani nevieme predstaviť, čo prežíval váš syn za múky, ale to boli športové múky. Ale čo ste prežívali vy? Prežívam stále eufóriu, ani sa mi tomu nechce veriť. Ja som sem docestoval s myšlienkou, že keď Maťko bude mať medailu, poteším sa, ale s myšlienkou, keď sa Maťkovi čo nepodarí, tak budem pri ňom. Chvála Bohu, vyšla tá prvá varianta, že Maťko je majster sveta a som veľmi, veľmi šťastný. A chcel by som poďakovať mnohým ľuďom, to sa nedá ani vypovedať. A najmä tým sponzorom, ktorí ho sponzorovali, ešte keď bol ako dieťa, ako malý chlapec, tých si veľmi vážim, lebo tí mu dopomohli k tomuto krásnemu výsledku. A samozrejme, naša rodina je šťastná, volal som s manželkou, plačeme od šťastia. Je to nádherný pocit. Keď vstúpil do štadióna, tak boli aj slzy? Boli, volal som aj s manželkou, tiež plakala, to sú slzy šťastia. Aké budú prvé slova, keď sa ho stretnete, teraz o chvíľočku príde? S Maťkom som sa už objal hneď, to sa nedá vrátiť, to je jeden okamih, ktorý je na celý život. A prvý, asi si navzájom poďakujeme.